Je tu ďalší diel série Randovo quiz. Mám 5 životov, 6 napoved, žiadne ovplyvnenie. Jackpot pozná svojho výhercu. Aspoň teraz získam nejakú odmenu. Tak toto bude zvláštne video. Toto som ešte nenatáčal. Dobre. To je jar, duben, kvieten, marec, březen. Tri, päť, sedem, deväť, osem, 12, 16. Vojna a mier Tolstoj. Najmenší kontinent je Austrália. Vltava je najdlhšia, najviac vody tuším v Labeje. Einstein. Seismograf. Politická strana, občiansko-demokratická. Dobre, 15 a 13, 28, 10, 38, 49, 51, 55, 56, 58, 58, 75, takže 3. Telefón Bell. Tradícia, zodpovednosť, prosperita. Elizabeth Taylorová nehrala. Prázdniny Rime. Slonisté skarva, nespalosť, tajný obrad. Prázdniny Rime. Lady Gaga. Strom doktora Morova. Herbert George Wells. Mark Messier, New York Rangers. 2017. Maris Hamilton. Elton John. Škoda, mladá Boleslav. Pes by mal byť 3, 3x3 je 9, mačka mala byť 2, 4x3 je 12, tiger 4x, mačka 2, 6, tiger 1, tiger krát mačka je 2. Tak. Ultrazvuk vyššie ako 20 000 Hz. 20 000 Hz. Arabella Xenia. Tour de France 2018. Jeren Thomas. 1843. Náraz 116, 16, 32, sú to mocniny 16, že by o 4, 7, plus 4, 11 a potom 8.
Kytice Erben. Mark Twain. Zlé pazúry. 4, 6 vypadá zo stola. 1, 2, 3, 5. Zobak zlé zostáva. 2, 3, 5. 2, 3, 5. Koľko ich je na konci? 2, 4, 6. 2, 4, 6. 2, 4, 6. 2, 4, 6. To zostáva. Toto je to príliš rovné. Zostáva 3, 5. Zobak v poriadku. Chvost. Tu je taký horší. Je to dvojka toto? Najvyššie číslo 7, 2, 5, 9, bez zápalky presunúť 9, môžem dostať na začiatku a potom z tohoto 3, 9, 3, 5. Karel Poláček. Bylo nás 5. Mezzo Taliansko. Klaus Aldes. Klaus Aldes. 3x1 násobenie to je. 5x1 je 5, čiže F. No tu neviem, či nie je tá chyba, mi prichádza 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, dáme 16. Lucie. 6 volní, 5 volní, 4 volní, 3 volní, jednotka. Jednotka nie. No i 2, 4, 5 tu vidíte. 2, 4, 5. Jednotka som povedal nie, ani dvojka nie, chýba toto, zostáva 2, 3, 5, 6. Tu ich je malo, zostáva, aj tu ich je malo, zostáva 2, 6. Čím sa vyšší dvojka a 6? 6 to je mnoho. Dve takéto stredy a na kraji. Vyzerá to na tento jednotka. Kantaberské more, Atlantické. Tu máš holi, jak sa krotí krokodíl. Trikrát dva je šesť, dvakrát štyri je osem. Výsledok rovnice. 2 štvorce, 1 štvorec. Takže 1 štvorec je 7. Potom trojuholník bude 3. 7. 1 štvorec je 7. 7, 8, 9. 9 trojuholník plného bude 3. 7 krát 3 je 21. Elipsa 1. Takže 7 krát 3 je 21. Jeden, dva, tri. 3x3 je 9, 4x3 je 12. Auto.
by mohlo byť 8. No, auto 8, bicykel, už ideme. Keď to dáme dokopy, dostanú vám tam 2 bicykle, je 18, takže jeden bicykel je 9. Bicykel je 9. To znamená, auto musí byť 1. 2 bicykle, to je 18, minus 2 auto, to sú 2, 18 minus 2 je 16. Kankan Francúzsko, elektrický prúd Amper, krstné meno Ryan, naviac obsiahnutý asi uhlík nie. Dáme si to takto, kyslík vápnik, tak dáme vápnik, nie kyslík, kyslík. Rakúsko, parlamentná republika. Pokiaľ sa nepatrí Marička Magdalová. Keď to otočím, tak to bude takto ajčko. 2, 2, 3, 1. 2, 2, 3, 1, 3. 8, 12, 12, 9, 9, 18, 9. Hanna Montana, Miley Cyrus, Brňanský drak, o 2, o 4, o 8, o 16, o 32, to bude 63. Kambodža, Phnom Penh. Stále mlad. Palacky 1573. Pavel Liška. Liberec, tam patria Líšky do Liberca. Tak som si to zapamätal, tá otázka už bola. Pavel Líška, Liberec. Pomalý internet. Dobre, ale na toto som tuším neprišiel, ako to funguje. 10. 6 plus 2 je 8. 6 deleno 2 je 3. Keď to toto vynásobiť, toto vydeliť. A potom to dať dokopy. 7 krát 1 je 7. Vynásobiť 18. 8. 18 deleno 2. No, tudy to tak vyšlo. 18, 1, 2, 9, tu, 4, a 2, sčítať. V každom to je inak. 8 minus 2 je 6, 4 minus 3 je 1, 6 plus 1 je 7, alebo 8, 2, 8, 2 je 4. 4 plus 1 je 5. Dáme 50 na 50, buď 5 alebo 7. Kebyže to vydelím, to som ako dostal tú 9.
4 krát 2. 4 deleno 2 je 2. Toto som vynásobil. 12. Toto som vydelil. To je 4, lenže to nepôjde. Tu 6. Odčítať, odčítať a sčítať. 6, 1, 7. Ale prikážeme to. Lebo že by to bolo iné pri horných, iné pri dolných. A to by mohlo byť. Alojsi Rásek. Kutná Hora, ale boli tam. Kutná Hora je také staršie mesto, tak tam mohla tá história, nie. Litomyšľa. Alojsi Rásek, Litomyšľa. Litomyšľa. Otáča sa to. Biele bude tu. Biele a srdce nahora. To je jedne toto, srdce nahora, F-ko. Dobre, teraz tie život späť. 36. Dobre. Takže výrase, kedy to myšlo, to som nevidel. Prvok kyslík, kôň je nepárnokopytník. Doplň číslo. 13, 8 je to pri tomto. I je aké číslo? I je 9. I je 9. P je aké číslo? P. Že by bolo. Tak I je 9. I je 9, I je 10, K je 11, L je 12, M je 13, N je 14, O je 15, P je 16. Takže máme tam 9, 16 a 11. No ako to spolu súvisí? Keď si posledeme to M, M je 13 a R je 18. 13, 18, 13, 8. Čo to dáva? To je teda 16 na spolu. To je 20. 16, 20, 7, 3. 7 plus 3, 10 krát 2. Tam by to pasovalo. Ale čo pri tých zvyšných? Trinásť, osemnásť, trinásť, osem, šestnásť, dvadsať, sedem, tri, desať, tridsať, šesť, dvadsať, jedna, tridsať, jedna. No, čo to bude? Nejaké 13, 6, to je o 6 nižšie, toto je o 5, neviem, 1, 2, 3. Boránske more. Tiché. Sova 270. Dožím krokodil. Vidí 290 aj za seba. Sisi. Skalisková. Pirenejskom. 1, 2, 3, 4. Koktejl Mojito, najväčšia hora na svete, Mount Everest,
mi veľa nechýba, do 2 miliónov, Einstein Nemecko, Umbrella Ariana. Kroková dcera nebola Šarka, Rybušeka Ziteta. Rybušeka Ziteta. Prekvapujúco to bude asi Atlanta. Amsterdam. Hľa kosmiček. Neviem. Zátopek. Vytrvalostný beh. Koľko smajlíkov bude miesto otáznika? 1, 2, 3, 6. Vyzerá to byť dvojnásobok, takže 4. Jedinou ženou, Mária Terezia. Nenachádza sa v Európe, toto vyzerá byť Bielý dom, čiže Amerika. Najväčší dažďový prales. To nepatrí. Bren. Ktoré more vlastne nie je more, Kaspické. V 85. Alain Prost.